Ľudia, my si dneska potvoríme Labubu. Teraz vám ukážem, ktorého by som chcel. Tohoto zeleného, alebo tohoto modrého, všetkých. Tak to vyzerá krabica vpredu. Kde sa mi to natrhlo. A to takto nepodarilo sa. Ja som to nejak roztvoril. Počujeme. Ja si takto chytím kameru. Takto rozpálím. Dobre. Ukážem vám to najskôr. To vysvetlím. Nekúkam sa. Kúknite. Počkaj, ja to otvorím. Dobre. Tak. Nekúkam sa, vy sa kúknite. A teraz sa kúknem ja. Wow! Tak to si ho odokrieme. A je to reál. Asi. Áno, je. Musí mať 9 zubov. A tuto mám nožičke, tu mám toho vykročenú nožičku. Takú kartičku. Kartičku tam bohužiaľ nemám. Takto. Labubu. A tu mám takto. A takto sa môžem zavesiť do niečo. Takto Labubu. Ja vám to ukážem, jak mi to za niečo drží. Ale ja teraz ľudia neviem za čo. Nie, dobre, tak ukážem vám to takto. Balu. Vidíte? Čau Labubu. Ahojte.